Stretnutie darcov krvi sa uskutočnilo 3. oktobra v Kultúrno-osvetovom centre v Holíči a stalo sa oslavou solidarity a vzájomnej podpory v našej komunite. Zúčastnilo sa ho množstvo darcov, ktorí sa opätovne rozhodli prispieť svojou krvou na záchranu životov. Takéto podujatia sú dôležité nielen pre ocenenie ich ochoty, ale aj na posilnenie vzťahov medzi darcami. Primátor Zdenko Čambal vo svojom prejave zdôraznil, akú hodnotu má darovanie krvi. Jeho slová vďaky rezonovali a počiarkli, že darcovia sú neoceniteľní, keďže ich čin môže zachrániť životy v kritických chvíľach. Ale dnes sme tu hlavne kvôli vám, ktorí nezištne a vždy, keď je to treba, nielen v tých periodických intervaloch dávate a poskytnete to najdrahocenejšie, čo pre záchranu ľudského života je, a to je tá červená tekutina, ktorá sa zatiaľ nepodarila výrobou alebo chemicky nejak alternou. Za to vám naozaj patrí veľká vďaka a som hrdý na to, že v Holíči máme takúto veľkú komunitu darcov krvi. Vyslovujem poďakovanie nielen v mene svojom, všetkých Holíčanov, ale hlavne tých, ktorým ste už v minulosti pomohli a v budúcnosti určite pomôžete. Takže veľká vďaka a teším sa, aby vám to vaše darcovstvo, to vaše dobrovoľníctvo vydržalo čo najdlhšie. Všetko dobré. Vážení hostia. Na stretnutí sa zúčastnila aj Jana Ružičková, predsednička Červeného kríža v Holíči, ktorá mala svoj vlastný príhovor. Vyzdvihla v ňom dôležitosť darovania krvi a prínos darcov. Pozdvihujem túto čašu červeného moku presne takej istej farby, jak je tá drahocenná tekutina, ktorú odovzdávate, a želám vám zdravie, pokoj, osobnú a rodinnú pohodu a, jak hovorím, aby vám to odhodlanie a ten entuziasmus dobrovoľnícky vydržal čo najdlhšie. Na vaše zdravie. Primátor potom ukončil oficiálnu časť podujatia prípitkom, čím vytvoril atmosféru dôvery a priateľstva. Darujem krv 25 rokov a pokiaľ budem zdravá, budem i naďalej darovať krv. Mám zlatú plaketu Janského a som rada za všetkých, ktorí darujú krv. Ja som sa rozhodla ísť v šlapách mojej mamy a verím, že darovaním krvi zachránim jeden život. Hudobný program prispel k uvoľnenej atmosfére a povzbudil prítomných, aby si užili spoločné chvíle. Po skončení programu sa všetci spoločne posadili, aby si vychutnali jedlo a nápoje, pričom si mohli vymieňať zážitky a myšlienky o darcovstve.